Zdravím všetkých, tu som ja Martin. Čo je s tým počítačom retardovaným? Furt nejde. Čo to nevieš robiť? No nejde mi počítač. Pohaj s tvojou onou kamerou. Když to rozkúpem to bagrom. Fakt. Bude lepšie. OK, takže vás vítam u nového videa. Dneska som tu s Frixin Max Motou všom. Ahoj všichni. Efekt. Dobre. Nevieš sa posunúť poriadne si sadnúť? Rozobral som spal. Čo si urobil? Veď sa posun, čo mi tu natrasáš, celý stôl sa mi trasie kvôli Dneska si ideme zahrať Diablo. Hej? Hej? Je to vlastne hra, kde strieľate proste ľudí, ktorí sú modrí, hej? A je to dosť zaujímavé. Veľmi sa mi to páči, OK, takže ideme si to zahrať túto hru. Hej, takže upgradeneme si bullet damage, movement speed, aby som mal nejaké tie move. A health regeneration. No, neviem sa ukludniť. Ja sa neukludním. Počkaj, toto modré. No, čo máme dať? Bullet damage, reload a dám bullet damage. Kupak! Čo mám dať? Čo mám dať? Tupak? Čo mám dať? Tupak? Ale proste pýtam, čo mám dať. A ty mi nevieš povedať? Ty si nevieš upgradovať. Ale idem to ja. Idem ja. Ja som v tom majster. Cicina. Cinkota. To čo tam toľko ťukáš, ako mi vysvetlí? Dokoľko máš tej health regenerácie, mi vysvetlí? Ja môžem. Lebo ja som cinkota. Nafúkaný. LOL. League of Legends. Ty kokso, ja som jaký Vin Diesel, normálne tu driftem. Dobre, to mi nevyšlo. No hits. To čo je za brambles? Takýto som už bol raz. Normálne som mal takto okolo seba, som mal všade gulomety a som sa iba takto točil a všetkých som zabíjal. A bol som štvrtý. Lenže potom zazvonilo na prestávku v škole a... Čo je? Veď ja idem, veď čo sa tu... Tak choď! Čo mi tu húkaš? OK, ideme si zahrať s najlepším menom na svete. Martins má Big Cock. Bingy chingy ling long. To čo je za dildo? To je jak zmrzlinár. On vypadá jak zmrzlinár. To je ako keď máš kornutok a na konci ho do ňoho zahrýzneš. A čo tu búcháš? Čo mi búcháš? Anás! Ale on mi tam... Nie. Nemáš šťastie, spawn killing, ideš on nemá spawn ideš To čo mi hra? Hello. To čo hra? OK, posledná hra. Už to viac nejdem hrať. Však Pav, ty... Čo mi tu komentuješ? Si mal 4 body, mohol si oné. Ale tak asi keď nadal... No. Ja idem začať posilovať, aby som ti nadebal. Už fakt, chápeš? Sa klže ako na lade. Pritom aj nejaké oné, dlaždice. Kamenné, sivé. Tu prečo sa mi tam sklzol dole? Kúkaj, nebudem sa držať a on sa začne klzať. To čo tu mliaska? Jaj? Čo tu mliaska? A sa cítim ako dode v Mikuláši. Každý ti tu núka guličky, hej. Tam proste prejdeš 10 metrov a... Nie, už nepok, nechcete kormačky, nechcete. Dobre, chcem sa vymeniť, dáme si teraz takú zmenu, hej. Ty mi to pokazíš, veď ale ja už mám za chvíľu 1000 a som level... Prosím ťa, ty si hovno. Ešte raz mi buchneš tam. Ja to dám. Dám to veľké ruku. Čo do mňa bucháš? Búcham do teba, ja som si teraz búchal po nohe. To kam idem, veď? To čo? Tá klávesnica. OK, takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak dajte like, pokiaľ nie, tak... Ukážem vám NBA.
U vás doma na sedačke sedí tvoj tatko, on pôjde ako prvý, pôjde tvoja mamka, potom pôjde tvoj striko. Co dokedy sa tam ideš? Prikrčený ako ministrant, oný pri farárovi a fakt si tam šuškáš niečo. Takže uvidíme sa na budúce, nezabudnite odoberať. Ja ti viem na čo hrať? No veď poď sem. No však idem. No však a čo čakám? Pá sa musí ešte uvelebiť ako hnojivo. Takže uvidíme sa na budúce a čau. Chlapci, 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 chlapci.